Keď v roku 1818 na Aachenskom kongrese navrhoval anglický podnikateľ Robert Owen zaviesť 10-hodinový pracovný čas, bol jeho návrh odmietnutý ako šialený. Keď v roku 1918 v novovzniknutej Československej republiky sa chystal uzákoniť 8-hodinový pracovný čas, tak bola táto snaha tiež označovaná ako šialenosť. Keď sa v 60. rokoch minulého storočia ekonomovia a obrodzujúce odbory v Československej socialistickej republiky tlačili na zrušenie pracovnej soboty, tak tiež to bolo označené ako šialený nápad. Keď v roku 2018 zverejnila Konfederácia odborových zväzov na svojej stránke článok, ktorým chceli odštartovať diskusiu na túto tému, odpoveďou bolo zosmiešňovanie a strašenie pred katastrofou. Podobné reakcie zazneli aj v roku 2019, keď fínska premiérka vyhlásila, že so skracovaním pracovného času, že s týmto skracovaním sa treba vážne zaoberať. A aj dnes, v roku 2021, keď sa o tejto téme znova začalo rozprávať v súvislosti so schystaným experimentovaním v Španielsku, počúvame o tom, ako to nejde, aký šialený nápad to je, že treba pracovať viac, pretože tu máme krízu a tak ďalej. Čiže tieto reči sa nám tu točia dookola už množstvo rokov a od roku 1818 sa pracovný čas skrátil reálne. Čiže aj napriek tomu, že vždycky to bolo označené ako šialenosť, nakoniec sa to ukázalo ako reálna možnosť a vlastne aj potreba. Aj dnes, namiesto slušnej diskusie o tejto téme, počúvame hysterické výlevy o tom, ako to nie je možné, ako skrachujeme, ako zničíme hospodárstvo, ekonomiku a tak ďalej. Takže čo vlastne chceme? Chceme slušnú diskusiu o tejto téme? Ak ju chceme, tak vás poprosím, skúste podporiť vydanie našej knihy, ktorá by práve túto slušnú diskusiu na Slovensku mala nejakým spôsobom začať. Hoci sa už o ňu snažia odbory a iní odborníci mnohé roky, snažia sa túto diskusiu pretlačiť. Ako som povedal, v roku 2018 to bola Konfederácia odborových zväzov a napríklad jej viceprezidentka Monika Uhlerová, ktorá túto tému tlačila. Ale ako vždy sa dočkala len výsmechu a znevažovania. Takže ak chceme začať slušne diskutovať, prosím, podporte vydanie tejto knihy a začnime konečne normálne rozprávať o tejto téme. Ďakujem.